Clarissa Pinkola Estes, ženy, ktoré behali s vlkmi, mýty a príbehy o archetype divokej ženy, druhá kapitola, štyria rabíni. Jednej noci navštívil štyroch rabínov anjel. Zobudil ich a vzal k siedmej bráne siedmeho neba. Rabíni tu uvideli posvetné Ezechielovo koleso. Keď zostupovali z Pardes, raja, naspäť na zem, jeden z rabínov od toľkej vznešenosti a veľkoleposti stratil rozum a potom až do konca svojich dní blúdil s penou na ústach. Druhý rabín voči tomu, čo videl na nebesiach, zaujal veľmi cynický a skeptický postoj. Och, prisnilo sa mi o Ezechielovom kolese a to bolo všetko. Nič sa v skutočnosti nestalo. Tretí rabín sa neustále zapodieval tým, čo ho bol svedkom, kým sa z toho nestala posadnutosť. Každému o svojom zážitku rozprával a snažil sa priznať význam Ezechielovho kolesa a jeho skonštruovanie. A takto zblúdil a stratil svoju vieru. Štvrtý rabín, básnik, vzal do ruky papier a husie brko. Posadil sa k oknu a písal pieseň za piesňou. Velebil v nich popoludňajšie zore, svoju dcéru v kolíske a všetky hviezdy na oblohe. A žil svoj život lepšie než predtým. Nevieme, čo rabini naozaj uvideli pod siedmou klenbou siedmeho neba. S určitosťou však vieme to, že kontakt so svetom, kde sídli podstata, prináša poznanie za hranicami bežného ľudského chápania a naplňa nás pocitom expanzie a vznešenosti. Keď sa dotkneme skutočného základného kameňa tej, ktorá vie, zapríčiní to, že reagujeme a konáme v súlade so svojou najhlbšou celistvou povahou. Príbeh o rabínoch napovedá, že so zážitkom stavu hlbokého nevedomia sa najlepšie vyrovnáme tak, že sa nenecháme uniesť, ale nebudeme ani príliš skeptické. Po takomto zážitku neostaňme prehnane bojazlivé, ale ani plné cynizmu. Statočnosť je v poriadku, ale nie ľahko vážnosť. Jung vo svojej veľkolepej eseji The Transcendent Function upozorňuje, že niektorí ľudia pri húževnatom hľadaní svojho ja si skúsenosti s Bohom či svojim ja prikrašľujú. Iní ich podceňujú, ďalší ich preceňujú a tých, ktorí na ne nie sú pripravení, môžu zraniť. Napriek tomu si však niektorí ľudia nájdú cestu k tomu, čo Jung nazýva morálnou povinnosťou prežiť a vyjadriť poznanie, ktoré získajú pri vzostupe alebo zostupe k svojmu divokému ja. Morálna povinnosť, o ktorej Jung hovorí, znamená nezatvárať oči a neutekať pred tým, čo spoznáme, či už to nájdeme na elizejských poliach našej duše, na ostrovoch mŕtvych, na púšti kosti v psyche, na vrchole hory, na skale v mori v bohatom podsvetí, teda všade, kde na nás lakuje sabe, tá, ktorá vie, dýchne a zmení nás. Našou úlohou je prejaviť to, že na nás dýchla, ukázať, vyjadriť, vyspievať, prežiť vo vonkajšom svete dary získané náhlým poznaním, prostredníctvom príbehu, telesných schránok, snov či z ciest každého druhu. Laloba, vlčia žena, súvisí so svetovými mýtmi, v ktorých sa mŕtvi vracajú späť do života. V egyptskej mytológii kriesi Isis, svojho brata a muža Ozirisa, ktorého každú noc jeho brat Set roztrhá na kusy. Isis kriesi Osirisa každú noc od súmraku do úsvitu, aby ho pred brieždením opäť poskladala a oživila, inak by nevyšlo slnko. V kresťanských mýtoch Kristus vzkriesi Lazára, ktorý je mŕtvý tak dlho, že jeho telo páchne.
Bohyňa plodnosti Demeter vyvoláva raz ročne z ríše mŕtvych svoju dcéru, poblednutú Persefonu. A Laloba spieva nad kostiami. Vyvolávanie mŕtvych a roztrhaných aspektov svojho ja, neživých a rozkuskovaných aspektov samotného života, je meditačné cvičenie všetkých žien. Tá, ktorá tvorí niečo nové z mŕtvého, je dvojstranným pravzorom. Má dve tváre, dve polohy, dve strany jedinej mince. Matka, stvoriteľka je teda vždy aj matka, smrť a naopak. Vďaka svojej duálnej podstate alebo dvojitej role je našou hlavnou úlohou naučiť sa rozlišovať, čo okolo nás a v nás musí žiť a čo musí zomrieť. Musíme rozumieť správnemu načasovaniu a dovoliť tomu, čo musí zomrieť, aby odišlo, a tomu, čo má ostať, aby žilo. Rieka pod riekou. El Rio abajo Rio, teda domov, ženy, kostri, obsahuje priame poznanie o koreňoch, sadeniciach a semenách sveta. V Mexiku sa hovorí, že ženy v sebe nosia la luz de la vida, svetlo života. Toto svetlo sa nenachádza v ženskom srdci ani za jej očami, ale v jej vaječníkoch, en los ovarios, kde je všetko osivo uložené ešte skôr, ako sa žena narodí. Pre mužov, ktorí sa zaoberajú hlbšou podstatou a charakterom plodnosti, rodový obraz semien zastupuje chlpatý vak, los coiones, teda semeník. Toto je poznanie, ktoré ženy získavajú v blízkosti divokej ženy. Keď Laloba spieva, jej spev vychádza z poznania los ovarios, z poznania ukrytého v hlbinách tela, v hĺbke mysle a duše. Symboly semena a kosti sú veľmi podobné. Keď má človek sadenicu, odrezok z koreňa, výhonok, zrnko, jednoducho základ, každá pohroma sa dá napraviť. Spustošené polia možno znovu vysiať alebo ich ponechať ľadom. Tvrdé semena sa môžu namočiť, aby zmekli a mohli klíčiť. Mať semienko znamená vlastniť kľúč k životu. Zúčastniť sa cyklu semienka znamená tancovať so životom a smrťou. Pritancovať späť do cyklov prirodzeného života. Tento cyklus prírody, teda Laloba, stelesňuje matku života a smrti v jej najstarobilejšej aj najpôvodnejšej forme. Pretože sa pohybuje v nemenných a neustálých cykloch, volám ju matka života, smrti, života. Ak je niečo stratené, musíme sa obrátiť práve na ňu, prihovárať sa jej a načúvať. Jej psychická rada je niekedy nemilosrdná alebo náročná na realizáciu, ale vždy transformuje a posilní. Keď sa teda niečo stratí, musíme prísť za starenou, ktorá prebýva v zadnej časti pánvy. Žije na poli tam a na poli v tvorivom ohni. Našla dokonalé miesto pre život, hneď vedľa plodných huevos, vajíčok, ženských semienok. Práve tu čakajú tie najveľkolepejšie a najnepatrnejšie nápady na to, kedy ich prejavíme a vyjadríme myšlienkami a činmi. Predstavte si tú starú ženu ako typickú ženu starú 2 milióny rokov. Je pôvodnou divokou ženou, ktorá žije pod povrchom a predsa na povrchu zeme. Žije v nás a prostredníctvom nás a sme ňou obklopené. Púšte, lesy a zem pod našimi domami sú staré 2 milióny rokov a ba aj viac. Odjak živa ma fascinuje, že sa ženy rady rýpu v pôde. Na jar sadia cibulky, strkajú špinavé prsty do hliny a presadzajú ostro voňajúce paradajkové planty. Myslím si, že sa snažia prekopať k tej 2 milióny rokov starej žene. Pátrajú po jej chodidlách a labkách. Chcú sa ňou obdarovať, pretože k nej pociťujú spolupatričnosť a pri nej prežívajú harmóniu. Bez nej ich chytá nepokoj. Mnohé ženy, ktoré sa v priebehu rokov usytli v mojej ordinácii, začali svoje prvé sedenie rôznymi variáciami vety. Nuž, necítim sa zle, ale ani dobre.
Domnievam sa, že takéto psychické rozpoloženie nie je žiadna záhada. Je jasné, že pochádza z nedostatku kompostu a hliny v záhrade. Aké je naň riešenie? Laloba. Nájdite tu 2 milióny rokov starú ženu. Je správkyňou odumretých a vyhasínajúcich ženských záležitostí. Je cestou medzi živým a mŕtvým. Spieva hymny tvorenia nad kostiami. Tá starená, divoká žena je lavos mytologika. Je bájnym hlasom, ktorý pozná minulosť a pradávnu históriu a uchováva ich pre nás v podobe príbehov. Niekedy sa nám prísní ako nehmotný, ale nádherný hlas. V podobe panny, čarodejnice nám ukazuje, čo znamená, keď nie sme zvednuté, ale svrknuté. Bábetká sa rodia celé svrknuté inštinktmi. Cítia v kostiach, čo je správne a čo majú robiť. Máme to vrodené. Keď si žena udrží dar byť stará, teda svrknutá vo svojej mladosti a mladosť v starobe, vždy bude vedieť predvídať, čo ju čaká. Ak ten dar stratí, stále ho môže získať naspäť cieľavedomou psychickou prácou. Laloba, starená v púšti, je zberateľka kosti. Ako som už uviedla, v archetypálnej symbolike kosti predstavujú nezničiteľnú silu. Nedajú sa ľahko deformovať. Pre svoje zloženie ťažko horia a je takmer nemožné rozomlieť ich náprach. V mýtoch a príbehoch reprezentujú nezlomnú silu ducha. Vieme, že duša, duch môže byť zranená, dokonca zmrzačená. Ale len veľmi zriedka sa dá zahubiť. Môžete duši uštedriť ranu a zdeformovať ju. Môžete ju raniť a poškodiť a zanechať na nej jazvy. Môže ochorieť a mať popáleniny strachu. Aj tak však nezomrie, pretože ju v podsvetí ochraňuje Laloba. Divoká žena je nielen náleskyňou kostí, ale aj ich inkubátorom. Kosti sú dostatočne ťažké, aby vedeli raniť. Dostatočne ostré, aby preťali mäso. A keď sú staré a zbavené šliach, cinkajú ako sklo. Kosti žijúcich bytostí sú sami o sebe živé a tvorivé. Neustále sa obnovujú. Živú kosť pokrýva prekvapivo mäkká pokožka. Zdá sa, že má určitú schopnosť regenerovať sa sama. A dokonca aj keď kosť vyschne, nestratí svoj zmysel. Stane sa domovom pre malé živé tvory. Vlčie kosti v príbehu o Lalobe predstavujú nezničiteľný aspekt divokého ja, inštinktívnej povahy. Reprezentujú kreatúru, stvorenie predurčené na slobodu a neskazenosť, ktoré nikdy nepríjme skostnatenosť a kruté podmienky mŕtvej alebo pri veľmi civilizovanej spoločnosti. Metafory v príbehu znázorňujú celý proces, ktorý ženu privedie k celistvému, inštinktívnemu a divokému vnímaniu. Tá starená, ktorá zbiera kosti, sa nachádza v nás. V nás sa nachádzajú kosti duše tohto divokého ja. V nás sa skrýva potenciál opäť sa pokryť mäsom a srsťou ako stvorenia, ktorými sme kedysi boli. V nás ležia kosti, ktorými môžeme zmeniť sami seba a svoj svet. V nás je dých, naše pravdy a túžby. A spoločne tvoria pieseň, hymnu stvorenia, ktorú tak túžime spievať. Neznamená to, že máme kráčať s vlasmi padajúcimi do očí alebo s čiernymi pazúrmi na miesto nechtov. Samozrejme, že ostaneme ľudskými bytostiami. Ale pripomenieme si, že aj v ľudskej žene sa nachádza animálne, inštinktívne ja. Nejde o nejakú romantickú postavičku z kreslených rozprávok. Ženské animálne inštinktívne ja má naozajstné zuby. Vrčí, prekypuje nesmiernou šľachetnosťou. Má ojedinelý sluch, ostré pazúry, široký a zarastený hrudník. Toto divoké ja musí mať slobodu hýbať sa, rozprávať, hnievať sa a aj tvoriť. Je nemenné, stále, odolné a oplýva silnou intuíciou. Je to ja, ktoré pozná duševné pochody smrti a aj znovuzrodenia.
Dnes tá starená vo vás La Loba zbiera kosti. Čo pretvára? Ona je duševným ja, staviteľkou domova pre dušu. Ella lo hace a mano. Tvorí a pretvára dušu ručne. Čo vytvára pre vás? Dokonca aj v najlepšom svete potrebuje duša občas údržbu. Podobne ako domy postavené z nepálených tehál tu na juhozápade Spojených štátov, aj duša potrebuje očistiť od nánosov, niečo zbúrať a niečo postaviť na novo. Vždy sa nájde stará, buclatá žena v papučiach, ktorá na steny z nepálených tehál hádže maltu z blata. Zmieša slamu, vodu a hlinu a natrie ju na steny, aby boli opäť hladké. Bez nej by dom skrátka stratil svoj tvar. Keby nebolo jej, po silnom daždi by sa zmenil na neforemnú masu. Ona je opatrovateľkou našej duše. Bez nej strácame svoj tvar. Vraví sa, že bez priamého spojenia s ňou sme bezduché alebo stratené. Dáva tvar domovú duše a ďalšie domy ručne pristavuje. Je tou v starej zástere. Je tou, ktorá má šaty dlhšie vpredu než vzadu. Je tou, ktorá potľapkáva a hnetie. Je tvorkyňou duše, vychovateľkou vlkov, strážkyňou všetkého nespútaného. Prihováram sa vám metaforicky a od srdca, či už ste vlk čierny, severský šedý, južanský červený alebo arktický biely vlk. Všetky ste typickým inštinktívnym stvorením, ste tzv. Kreatúry. Niektorí ľudia by si úprimne želali, aby ste sa správali slušne a zo samej radosti nelozili po nábytku alebo pri vítaní neskákali na ľudí. Avšak robte to, ako chcete. Niektorí sa od vás zo strachu alebo snúsenia odvrátia. Ale váš partner a milenec bude tento váš nový aspekt milovať. Ak je tým pravým, alebo tou pravou. Niektorým ľuďom sa nebude páčiť, keď budete do všetkého strkať nos, aby ste zistili, čo to je. A pre Božie zmilovanie, neváľajte sa na chrbte s nohami vysoko vo vzduchu. Zlé dievčatko, zlý vlk, zlý pes. Správne? Nie, nesprávne, len smelo do toho. Užite si svoje skutočné ja. Ľudia sa venujú meditácii preto, aby našli psychickú rovnováhu. Z tohto dôvodu chodia na psychoterapie a analytické sedenia. Preto rozoberajú svoje sny a tvoria aj umelecké diela. Iní zasa vykladajú tarotové karty, venujú sa itingu, tancu, bubnovaniu, divadlu, vymýšľajú básne a vysielajú modlitby. Preto robíme všetky tie veci, ktoré robíme. Prostredníctvom týchto činností zbierame a skladáme naspäť všetky kosti. Potom musíme sedieť pri ohni a premýšľať, akú pieseň, oslavnú hymnu tvorenia, znovu oživujúci nápev použijeme, aby sme spievali nad kostiami. Pieseň napokon vznikne z pravd, ktoré vyslovíme. Predtým, než sa rozhodneme, akú pieseň pravdy zaspievame, je dobré si položiť niekoľko otázok. Čo sa stalo hlasu mojej duše? Čo sú vlastne tie pochované kosti môjho života? V akom stave sa nachádza môj vzťah k inštinktívnemu ja? Kedy som sa naposledy slobodne rozbehla? Ako znovu oživím svoj život? Kam odišla moja La Loba? Starená spieva nad kostiami a zatiaľ, čo spieva, kosti sa pokrývajú mesom. Keď nalejeme dušu na kosti, ktoré sme našli, tiež začneme ožívať. Keď pokrieme svojimi túžbami a sklamaniami kosti toho, kým sme boli kedysi v mladosti, na kosti vedomostí minulých storočí a na to, čo cítime, že sa stane v budúcnosti, postavíme sa pevne na všetky štyri nohy. Ako sa vylieva duša, ožívame. Už nie sme riedky roztok, rozpúšťajúca sa krehká vec. Rovnako ako vyschnuté kosti, často je našou štartovacou čiarou vyprahnutá púšť. Cítime sa neslobodné, odsudzené a odpojené od zvyšku sveta. Nie sme dokonca spojené ani s tým kaktusovým ostňom.
V dávnoveku sa púšť nazývala miestom Božieho zjavenia. Pre ženy má púšť ešte oveľa väčší význam. Púšť sama o sebe je miestom, kde je život veľmi koncentrovaný. Korene všetkého živého lipnú na poslednej kvapke vody a kvetci chráni svoju vlahu, preto sa objavuje len veľmi skoro ráno a neskoro popoludní. Život v púšti sa vyznačuje skromnosťou, ale genialitou. Väčšina diania sa odohráva pod zemským povrchom. V tom sa podobá životu mnohých žien. Púšť nie je taká hustá a bujná ako les či džungľa. Rôzne formy života, ktorých domovom je púšť, sú veľmi intenzívne a tajomné. Mnohé z nás žijú takéto púštne životy. Len málo sa prejavujeme na povrchu, no pod povrchom v našom vnútri sa toho odohráva veľa. La Loba nám ukazuje vzácne veci, ktoré môžu vychádzať z tohto druhu psychickej oddelenosti. Ženská psyché hľadá svoju cestu do púšte kvôli harmonii, utrpeniu v minulosti alebo preto, že nemôže žiť na povrchu bohatší a naplnený život. Neraz má žena pocit, že žije na pustom mieste, kde rastie len jeden jediný kaktus s nádherným červeným kvetom. A inak sa v okruhu 500 míľ rozprestiera iba prázdnota. No ženu, ktorá bude kráčať o míľu dlhšie, čaká niečo viac. Malý, nádherne nezvyčajný domček. A starená. Už na vás čaká. Niektoré ženy sa však nechcú v psychickej púšti ocitnúť. Nenávidia jej zdanlivú slabosť a nehostinnosť. Snažia sa naštartovať hrdzavé, rozbité auto a dohrkotať sa v ňom do iluzorného, vyblískaného mesta psyché. Nakoniec sú však sklamané, pretože žiadnu nespútanosť a sviežosť nenajdu. Môžeme ich nájsť v duchovnej ríši, vo svete medzi svetmi, v Rio a Bajo Rio, rieke pod riekou. Nebuďte hlúpe. Vráťte sa naspäť a postojte pod tým jediným červeným kvetom na kaktuse. A potom zamierte vpred a prekonajte tú poslednú ťažkú míľu. Zaklopte na staré, sprachnivené dvere. Vyštverajte sa do jaskyne. Preleste oknom snov, preosejte púšť a uvidíte, čo nájdete. Toto je jediná úloha, ktorú musíte vykonať. Chcete psychoanalytickú radu? Choďte a zbierajte kosti.